Ako sme mali svadbu medzi stovkami ľudí na festivale. Zobudzame sa v stane s tým, že si Matúš z toľkého chodenia zodral ponožky a ešte nás čakajú ďalšie 2 dní. Stávanie so svítaním má výhodu v tom, že sa ti v tojtojke môže ešte ujsť toaleťak a pred záchodmi nie sú žiadne rady. Väčšina ľudí totiž ešte spí, či už zvládli dojsť do stanu alebo nie. Keďže do prvej kapely času dosť, odskočili sme si do mesta nakúpiť tekutiny a nájsť sa z normálnej porcie jedla. Tie festivalové sú totiž ako pre 12-ročné deti. No a kde sa vlastne nachádzame? Rock for People je mi žánrovo najbližšie a tento ročník som si nemohla nechať ujsť. Okrem koncertov sme trávili veľa času aj v Kofola zóne, kde sa človek mohol skryť do tieňa, vyvaliť sa na tulivák a dokonca si dať aj vytlačiť fotku. To sme samozrejme museli využiť a dali si rovno vytlačiť 2 kusy, aby sme mali každý čo rozstrihať, keby sme sa náhodou rozišli. Okrem hudby a atmosféry milujem na festiakoch aj to, že tam postretávaš známych, s ktorými už nie si v tak častom kontakte, lebo si sa napríklad odsťahoval do zahraničia ako my. Som teda ochotná preto pretrpieť aj noci v stane a bolavé nohy a chrbát. Avril Lavigne bola jeden z headlinerov a my sme sa rozhodli